Haravam, Ravaju. Video bude lepšie. No to rovno dúfam, hej? Hej? Drž sa, hej? Čoho? Fokto? No. Poď, poď do kamery, že si tu prvýkrát, a to koho točí. Som tu prvýkrát. No, sme v Košiciach a ideme na Swing Tower a máme výhľad na mesto a na kotoče. Uí, čo si si myslíš, že tam dáš? To ešte pôjde, vyššie pôjde. Ak sa bojíš vyššok, tak sa nepozeraj dole, hej. Dobre? Lepšie ako tie nudné skákať, nie? Keď sme ešte úplne vysoko, no hore. Uj, máš pekný vidieť, dívaj na poster. Kurva, mám z toho straše. Čo? Pozeraj. Poster. Poster je ešte vyšší, si vezmi. Ale tak dobre, sa prekonal. Jediné, čo sa mi nepáči, že sme na krivo. Sestra so mňou, v Košiciach. Ale vidíš, vyskúšala si, tak... No to... Odporúčam teda kolotoč na vyhliadku mesta. No. Čo by nás môžem dodať? A samozrejme je aj skladenie. Pri tomto... Tam je tá špika, že poďme na ňu. Dobre, že však? Chladok. To je nejako 3 minúty auta, nie jazda. Ale tak vyskúšala si však, tak niečo nové. No, zatiaľ sú tu ľudia nejakí. Hlavne, že neprší. Ideme dole a teraz to bude mega bum. Musím nejaký, lebo to môže, vieš. Takže to bol Swing Tower za jazdy Košice. Pozdravujem. Budeme sa na Šinská.